Keď mi 3-1, tak mi 4-1. No, ty to vás počkáte, načenejšie to bojbok, ale počkáte, a tuto je dobrý desinkovník. Desinka bojbok, to je všení. Kde je? Píše sa? Kde je to desinka? Ne, tam je nejaký. Tam je napravo. Aha, tuto. Hej, tuto je desinka. Ten je už telom, Adam dal práve zhořej. Traja volí to. Ja to volí to. Je tak? Filipko, pred bránou! Tu ma pýtaj. Poď sa do toho. Ja tu rozbehni mu! No, poď, Majo. Koniec? Haló. Počal som, že malý zápas. No! Za hodinu príde. Ježiš. Majo, to je to kučička, na to dokom. Hodina sa, už. To je to kučička. Dobre. 5 razy lebo to tak ťahá do toho neustane. Sprintom? V strede, a on ide doľava. Ten kučere a on tam štepe. Pekne, Adam! Adam, pekne dal. A druhý taký dal, že? Presne doproti boli. Dodám. Adam. Majú rozve. Koľko hrajú? Včera som im po škole, keď to bolo zvali, za dneska prišli. Ó, konečne! Poď doniesť 10 000. Hrajte! Ten nevyskúša, že? Ja nieraz späť! Prvý pribránil z prvej dopadne. Ježiš, to čo bolo? No. Stále a majú robiť Abičani počas bol, niekedy sa niekedy dať, že ak ja to rozbol. No poď tu. Áno. Tak to nech sa robí. Poď pred bránu, utekaj! Áno, nemôže sa... Do stredu! Kurník! Výborne! Bránka bol prekonaný, hej? Kde brána? Bránka nám robila... Poďme, Bieli! Poďme! Nech sa zobujte, bieli! No a ty budeš Lukáčka vykopujú, lebo vykopnú od podrazovania. Áno, bež mu! Divný, pozri na ne. Štyria! Ty ma pýtaj! Krásne. Výborne, Hugo. Perfektne. Nie, teraz nie. Hej! Je priebežný, áno. Anko mu dal koľko takých? Jedna tam bola. Prosím vás, zvuk vypnite. Aspoň nie sme sami.
Poď Adam! Nechceme to rozhodnúť, že niekto tam chytne, lebo zabudeme Aspoň dal moje zlaté. A my 3? Aby bolo tak, ako má byť, že? Poď Standa, poď! Standa to vítam. Poď ku. A už vystrelil. Jakub, poď! Poď! Jakub, opri sa do ňoho. Bol vystrelil. Predtým. To je on. Bol sám. Tým! Jeden. Poď sám! Na čo už? Ešte bol potiahnuť. Zrozumí si to tak. Jakub! Poď, Nikolas. No, a vypán. Můžeš den 2? Píšete o bránkorovi, pomôžte mu. Nádherný. Majo, rozlišie! Pozor! Nej. Haló? Volala si? Ivo, nie Kúračovi, nie Kúračovi! Pôjdeme skôr. To sú veľké záruky, také. Pýtaj si, Aďo, tak. Poď, Filip! Vieš čo, ja sa prípadne ešte zastavím, lebo som teraz na ihrisku. Marek, výborne! Zápas. Ivo, poď! A vrátiš sa autory. Poďme ešte. Ivo! Dobre, veď prípadne, alebo do obeda sa zastavím za tebou. No, Nemusíš byť na ňom, no, dobre. No, dobre. Poď, Luky! Hop!
Dobre, poď! Nikolás, poďte po ňom! Pomeň! Danko, makaj. Poď, Adam! Dobre, no! Postav ho! No my dvaja prehráme. Koľko už máme? My dvaja prehráme. Už sme v pluse závodom. Už sme v pluse. A ešte dajte zo dva a už sme v pluse. A máme ešte 3-1 dostaneme, my 3-1 daj za to. Nie, to si nemôžeme tešiť. Ale no je to také rovnaké. Poďte! Poď. No. No už od pondelka, podľa na tréningu, mňa vyslal zadný na telku. Ja som to nenatieral. Vždycky pol hodinu vydrží a potom začne a už vidíte, že... Výborne! Dáno si na gól. Hej? Ja nám poď tam, ale my sa tak... Joj. A čo robí tu? Ráno takáto potom to chodíš mi pôjde, nepôjde na nás. Už máme 6? Hej. Poď. Sám. No tak to je Tam sa to zamotať. Ideš, bielý! Ešte! Aj hlavou! Filip! Poď, Boris! Poď! Jakub! On sám, poď. Dajte bosu! A poď mu! Ideš! Poď, Adam! Poď, Adam! Dobre, Boris! Poď Borko, nevadí, poď Boriak. Zas čestne. Hej? Jakub, daj! Poď. A poď tam.
Idite! Poď. Chcem vyrušiť. Ale! Vaša Fili, ona ho ukáža! Vzadu máš! Vzadu máš! Poď sám! To vystrel, prosím. Máš, Sandro! Poďte sa dvaja! Dopredu! Poď. Ešte. Výborne, Filip. Andrej, pýtaj si teraz, pýtaj si! Pýtaj! A jej, tu sú. Ahojte. Ahojte. Kaj chodíš? Dobrá. A nevyprávať, to je raz znamenané. Aj. A ako si? Dobre ho? Dobre, no. Ruka, jak svinia, divaj sa nič. Pardon. Chceš niečo? Áno, ona je Chceš niečo? Čo? Nebola. Nechcem. Nebola. Tak, Coca-Colu americkú a s tým. No, boha malá, dobre. Hej. Popiť, taký kompletný test. Ale si zaplatil, ne? Nie, není komu, počúvam, zajtra vám berem normálne tie vaše zoberiem. Idem v Tesco, alebo dám si urobiť doma. Nie, počúvam, nič, absolútne. Obálka, počúvam, takto milé. Ja som keď nevidel. Teraz to vidím. Ja som to videl. Ani záleží nejakého rúka. Ale sú dobrí. Počkaj, my tu máme už teórie také, že Čítajme ťa niečo boli! Ale fúzme. Poďa dám! A my vyhráme 6-1 na druhom vyhrávali 6-0. už máte 6? Ja sa prestanem chodit sa dívať. Pokiaľ tam budú hneď čaptáci, ale... Jak tam budú hneď čaptáci, ja sa prestanem. To sa zvážuje tu nedelo na to slovo. Vystupte, ide proti nemu! Pýtaj si, Aďo! Teraz! A utekaj! Krížuj ho! A už ho vystrel dneska, už raz vystrel! Ešte dajte aspoň jeden, aspoň 7 jeden. Gulko, daj gol! A nemusíš! Ľavú nohu nemáš! Počkaj, čo sa nestopne, keď je sám? Nech si ho stopne. Nie, lebo včera som ho povedal, nespravedlivo. Ja mu to ide potom, vieš, on to vonkajško. Denis, už tu máš otca, tak hraj! Denis, hej! Hugo, čo tam robí? Mobety. To mi dal za trest. No, Majko, daj! Ježiš. No! Hurá! Jeden, počúvaj. Mal som to tam vybavené, počúvaj. Jeden mester chodí chodí každé ráno, počúvaj. To si si uvedel. Tak je vraj, počúvaj. Dole si nelazej! Prípady, čo mi to je. Dobre povedal, že aby ste 5 nedostali. Ale najskôr sa bodí. Počúvaj. Ale ráno, počúvaj. Jaké body? Keď prehráte, vybáte. 2-2? Hej? Dal si dali gol? Rádi mi, že... Ja už idú na body! Už idú na body! Veď som predával, že hovoril Masiara tam rozhodil. Počkaj, už dať jedného góla, aby sme... A bude to tak stejné.
Lebo my sme dostali A nestredanie mám niekto na strede, čo? Ešte 3 už dostali. 6 do Artis. Koho stredal? Kto to je na stredanie? Kto to páči? Nič. Prdele, ako to chytil, to nie je moc. Zlankara máme asi od moja vedera. Neviem, ale dobre. Ešte jednou na zóniku! Poď teraz! Poď, Majo! Ide 4! Kubuda, ty kokos. 4! Timo, máš hráča! Kde ste? Ľudko, už som tu! Timo, dopredu! Poď, ťahaj! Ozaj, ona je lapka vyobrená. Lapka? No, už je, no. Molka už to, ona už dáva do tuči. No, boha v noci. Už som sa týkam, umrete a operácie do tuči. Víš, jak sa hrali, že takí pekní tí, čo umreli, môžu banovať, ale... Koľko mám? Ale nemala by to na Majetky prepísal lepšie? Poďte, ešte dajte jedno. Ale prázdniny sú maticky pekné. Má robila do škole, máme na škole, robila televizor. Daj dopredu! A včera, že pršalo, včera čo išiel na pochalanie, že včera nerobili. No! Čo? No! Je tam! Je tam! Je tam! Je tam! 3-2 chalani! Naši dali! Naši! Ja som už odčal vytlačil to. Naši! Marek, poďme ešte, poďme! Žutý! Žuto-zelený. Poďme bieli! Šašani! Timo, práva strana. To nevadí, musíme trošku. Modri sa. Musíme trošku to tak za... Dopredu! Maťko, kde si šiel? U nás Ideme. Ja tu nevidím oca, vieš. Samú rúcajú plány. Tak sme tu mali takú rezervnú zem. No, čo tak nám to vychádzalo všetko? No, Majo, daj ho! Dobre, dám. Už on do tej ľa, on nevie dať príjmu. Ale Prečo mi pravčo to bola lepšia? Nie, faul. On právo to bol. On si dala už radosť. To právo to dal. Poslal do sebe. Doktor sa na šácky nie nervoval. Nechočí. Filip, poď, pozor! Poď. Dobre, máte rok. Nie. Čak bude 6-5? Majo, 6-5, nie? 6 bolo sme vyrovali. 6-3. Nie, nie, 6-4 už. 6-3. 4 dostal. 6-3. Alexus! No čo je? Keď som na zápase. Dopredu. Neviem, prečo? No príde, však neviem, čo je za Dívaj. Tak neviem, no chcel prísť, lebo tak neviem. Vyvolával už minulé, že písal aj Brachovi a furt, že príde a už aj včera. Ej, písky! Nie, to ešte nekešlo. No dobre. Neviem, zároveň. Dobre, Adam, dobre, poď, Adam. Perfektne, Adam. Maja, daj počet. Poď, Amikur! Dobre, Denis. Perfektne.
No, ale mám ju Boha, teraz chodím Boha. Máš dôvod, si dneska oslaviť babku, nie? Čo? Sme vo 14 babku. Boha, dneska za 30 Čo 4 roky? Chlapci, pomeď! Stolek! Adamko, poď! Ja som ešte našiel, akurát som práve povedal, že som si odnesol, keď je na odpračku, do inej Dneska budovy. operovali? Do inej budovy, to normálne, určite to, ideš v jednej, ideš Po venku, keď mi mrzlo. po ceste ľudí, určite hopu, Už iba 3 góly. hopu sa tu normálne do druhej budovy, vieš, ale komunikácia bez vláda. Napríklad sa ideš, ako si to nevieš. Denis Mašov! Denis Mašov! Výborne! Perfekt! No je ona! Máte koľko? Koľko majú oni? 3-2. Denis, výborná! Pani mala ten zvuk vypnúť, lebo... Majo sám! Majo sám! Na čo to teraz? Prečo ste nie sám? Máme si ho učiť, aby vyšiel. Ale on to dával v prvé druhú, vieš? Ty ti sám, Keď si dal hlavu do poriadku. Poď s ním! Poď! Krásny, Jakub! Nikto sa nedovolí. Joďo! Joďi, môžeme si to dovoliť. Dano, poď, poď. Na našej strane. 2x35 minút. Ruka! No, že máme ahali. Ty toho dol, že? Ale... Druhá partia je v Bratislave na turnaji. Šahe. Toto sme prijali to pečko. Poď, Adamko, poď! Hraj, áno, ty si ináč iný. Hraj. Niekto písal. A že teraz povedal hraj. To ešte ani nemal sa nepísal, že? Na ten sa ani raz nepísal. Robil som písal, že... Rozumiem, že držal, že hraj, a potom teba povedal, že ahoj. Naši? Hugo sa hlási, že chce striedať, ale nemá s kým. On chce prihrávku. On chce odpovedať. Ale piču, on chce prihrávku. Díva sa pekne. Dívaj, stanga. Ježiš, Mária, Hugo. Nás brzo. Dobre, To stane je pravda. Dneska... Ja som včera povedal, dávaj z prvej koniec. A on bude všetko dať spraviť. A povie tata, že ty si to povedal. A nič, akože v poriadku, len... Ale dozadu! A dajú tam, počali. Nezadí, neverí ti tam! Najbližšie bylo. No! teraz keď je tego. Není, to chytal ten. Ježiš. Nedáva do hráča, čo je? A hra pravú stranu, na lavačku. Zajtra pol hodinu a koniec. Dobre, Alex, vyššie! Rinku, vpred, Križuj, Timo! Filip!
Ježiš. Filip! Ježiš, ty trdlo. Dobre, Dano, makaj, ale! A už je 30. Andrej, teraz si chytaj loptu, pohybo. To ťažké zápas. Pozri na stav. Rýchlo. Dobre, na koncesu. Oni vysielajú asi nejaké komenty. 30, naši sú nezvyknutí hrať 30. Výborne. Koľko to dostali? A tu koľko? Prihlášenia už sú nevládané. Ale nie,